Keď sme začali stavať domček, začali sme uvažovať aj nad strechou. Riešili sme nejaké ponuky, dostali sme nejaké kontakty, takisto sme dostali kontakt aj na firmu Vesto. Oslovila nás táto ponuka, pretože nám vlastne splnili všetky tie požiadavky, ktoré my sme mali. Väzníkový ten krov plus krytina, na ktorú sme mali požiadavky. Mali tie všetky svoje veci, stroje, zariadenia, aby nám to všetko vlastne doviezli, zložili a zrealizovali tú celú stavbu tej strechy. Realizácia myslím, že prebehla veľmi dobre, sme veľmi spokojní, pretože tak ako všetko priviezli, zložili, urobili celý ten proces, my sme len vlastne boli tichí pozorovatelia, pozorovali sme a boli sme spokojní, bez stresu, lebo oni presne vedeli čo, kde, ako, čiže super. Prešlo teplo, zima, snieh, dážď. Nevyskytli sa žiadne problémy. Firmu Vesto sme odporúčali ľuďom vlastne, ktorí chodili okolo a pýtali sa, boli zvedaví, kto nám to robí a akým spôsobom, hej, že tam je ten väzník, keď už vlastne bol väzník zakrytý. Verím tomu, že aj oni sa už posunuli ďalej a dobrým smerom, lebo my sme veľmi spokojní a nebudú ľutovať, keď si vyberú firmu Vesto.